Mám rád, keď môžem sa v kľude vysrať, niečo si pri tom čítať, noviny a voloviny a iné pičoviny, hej, takto, to mám rád. Na záchod sa ponáhlam, dvere rýchlo otváram, gate friško sťahujem, riťou na mise pristanem. Usadený berem noviny do ruky, pozerám si obrázky a púšťam pritom prdy. Zrazu cítim na bruchu veľký tlak, von sa už pýta môj hnedý kamarát. Oči mám jak angorák, vylez von ty hnedý drak, hej, oči mám jak angorák, vylez von ty buzerant. Bez deda má údajne novú holku, hovno je už na poli vonku, Braňo, Norike, nemám ťa rád. Kurva ľudia, začínam cítiť smrad, začína ma napínať a bolí ma hlava, z prdele sa valí smradlavá láva, teraz to má tie správne grády a to ani nie som na konci strany. Jedno hovno vonku, 3 sú vnútri, čakajú ma ešte riadne múky. Greenpeaceaci našli čiernu skládku, dvojka mi práve vyšla zo zadku. Zostraním som akurát polke, politiku mám na ďalšej stránke. Komunálni politici zobrali úplatok a mne trojka zajebala komplet celý zadok. 1, 1, 1, 2, na záchode nakladám 2, 2, 2, 2, 2, 2, 3, čítam si pritom noviny. Aj keď je tu cítiť smrad, na záchode sedím rád. Serem tlačím o 106, dal by som si niečo jesť. Treba sranie dokončiť a na záver utriedriť. S čistením nie tak rýchlo, mám ešte v sebe asi kilo. Číslo 4 v čreve číha, na vonkajší svet sa pýta. Novú stránku pretočím a poriadne zatlačím. Oči mám jak angorák, vylez von ty hnedý drak, hej, oči mám jak angorák, vylez von ty buzerant. Jebe mi a politiku, idem na šport, hovno číslo 4, tlačí sa von. V ligovom šlágri si strelil vlastný gól, cítim, že s týmto hovnom bude veľký boj. Ide von pomaly, reže a smrdí, na futbal prišlo 5000 ľudí. Rozhodca rozdal 4 žlté karty, nemal som žrať tie spíšské párky. Párky vyjebané, kurva. Od športu prechádzam na automotor, sranie nekončí a bolí to jak kokot. Nové Ferrari príde na trh lete, toto smrdí najhoršie, čo ti jebe? Chytám dáky divný stav, pomaly tu zaspávam, radšej to rýchlo ukončím, kým tu na dobro nezaspím. Hovno je už našťastie vonku, rýchlo chytám papiera rolku, pripravím sa na citlivý akt, ktorý mám, ale zo srdca rád. 1, 1, 1, 2, ryk papierom utieram, 2, 2, 2, 2, 2, 2, 3, chytám krče do nohy. Hľadím pohľadom meravým, došiel papier, nevadí. Zostal som bez papiera so sratou ryťou, zbytočne som minul, to bolo mojou chybou. Miesto papiera hľadám čistiť ženy, pozriem pod kolena, mám tu noviny. 1, 1, 1, 2, novinám prdel utieram, 2, 2, 2, 2, 2, 2, 3, lepšie ako papier toaletný. 1, 1, 1, 2, novinami prdel utieram, 2, 2, 2, 2, 2, 2, 3, konečne som hotový. Jau, tomu ver, není nič lepšie ako si čítať na hajzli a pritom srať. A poprípade môžeš použiť noviny ako toaletný papier. Jau, tomu ver. Yeah.